Ja vítajte u nového videa a dneska si kúkneme na najväčšie krízy v Manchester United pod Sir Alex Fergusonovi. Ideme? OK. Tu je Sir Alex Ferguson. Ronaldo, Man United. Tam, super, hneď od začiatku. Evdor. Hneď od začiatku tam je, že Evdor 13 a ide sedmička dole. Park ide hore. Ja neviem, kto to bol úplne. Ronaldo úplne smutný z toho. Rooney. Tak to tam je? Olivier? Fajný gól. A to bol Van Nistelrooy, ne? Alebo ten Park? Asi fakt, že Park. OK, kúka sa na dačo. Ne, Van Nistelrooy 13 a Thierry Henry 12. Ale to fakt bol ten Van Nistelrooy. Všetci sa teraz zháňajú po Nistelrooyu. A on potom prestúpil do toho, ne? Real Madrid ako Roncek. No, teraz sa to zase zmenilo. Ale krásny gól. Zase by to chce čo najviac gólov. Tak zobere. Dobre, zase sa pýta loptu. A ten Roncek to ide solička. Van Nistelrooy úplne naštvaný na ňo. No tak, všetci sú naštvaní. Dobrá. 4-1 prehra. OK. Kane, alebo jak sa tomu hovorím, ide preč a prehrávajú už 2-1 v group stage. Už to nedávajú. Ešte 6 bodov. 3-0. Ak som tu musel preskočiť, lebo mi to nejak nefungovalo. 3-0 prehra. Jose Mourinho, ne? Hej. Tak GG, ne? Man United už prežíva dosť veľké kríze. Ešte pod Ten Hagom. A už to chce zmazať, ako mu bude prihrávať. To tam je zmazané. No, videl Ronaldo, jak trénuje. Daždi, večer, všade. Tak, rozhodne Sako. Ronaldo ide dopredu, že nebudeme nahrávať. A toto je Euro. Nie, to je World Cup. Čo Anglicko vyhralo asi? Hej, to je kvartfinále a vyhralo asi.
akoby zatiaľ je remíza podľa mňa. Ale dobre to obranilo Portugalsko. Tak zatiaľ to je nerozhodne. A potom sa tu stane, že Rooney mu kopne do vajec a potom to bude GG. Spadne obidvaja a kopne mu do vajec. Luis Figovi asi. No. A teraz dostane jaký nareďovaný úplne Rooney. A červená. Nič. Vtedy neznášali úplne Ronalda v Anglicku. Úplne ho neznášali. 120. minúta a teraz jak dá gól Ronaldo, tak to nevadí, ale nie vlastne to vyhrali, ale oni vyhrali vlastne World Cup vtedy. OK. Bude semifinále, kde vypadli. A či Rooney úplne už naštvatý. Luis Figo mu hovorí, že dobre, brácho. Ale kúka sa na novinky, podľa mňa. Áno, nikdy sa nevrácej do... Dobre, jak sa vám video toto páčilo, zanechajte like, odber a čau.